riadok, ja by som toto chcela prečítať. Kto vie prečítať, čo tu je napísané? Vieš? Stretnutie. A kde? To sme sa neučili. Dobre, Ja viem. tak kde sme boli? Vo Fínsku. Takže tam máte aj naznačené, ako sme cestovali. Trebišov, Budapešť, ako sme išli. To prvé, meeting in Finland. Viete, čo to znamená? Nie. Neviete? A už ste to videli predtým. Stretnutie vo Fínsku. Dobre, a toto viete prečítať? Čo je tu napísané? Dobre, Cesta. Dobre. Zuzka, kde sme to boli? To je letisko v Budapešti. Ja osobne som letela prvýkrát a takýto pohľad je z lietadla úžasný. A nebola som sama, čo som prvýkrát letela. Pre mňa to tiež bolo prvýkrát aj viacerý. Na druhej strane, druhá Zuzka, David, ja a ďalší pohľad, krásne lietadlo. Helsinki, hej. No, hlavné mesto. Navštívili sme hlavné mesto, Helsinki. Hej, tu na pobreží vlastne je tam a pobreží akého Fínskeho zálivu. Takže tu budete vidieť krajinu, po anglicky country. No a teraz poprosím žiakov, čo to je. Takže toto, čo ste videli, to zamrznuté, to bolo jazero, po ktorom my sme kráčali. Tu trošku také, keď sme tam išli, aj príroda, aj domy, vidíte papieriky, tu znovu vidíte to jazero, po ktorom sme kráčali. Trošku máte strach, si predstavte, že idete na zamrznuté jazero a hlboká voda tam bola. Pani učiteľka Zuzka, Dávid, toto som ja zamaskovaná v čiapke, v okuliarov. Stockman, to je vlastne taký market veľký, ako u nás na Slovensku. Takže takto vyzeral ten interiér školy, teda to bol vnútri, vidíte tam majú veci odložené, prezúky. Také isté vidíte, jak v našej triede, ako keby to bolo. To ste boli vy, čo to bolo? To je tam dobré. Boli tam z vašej triedy aj dve spolužiačky, vaše. Radi by sme sa vlastne podelili so skúsenosťami alebo so zážitkami, ktoré my sme tam zažili. Dobre, aby ste to vedeli aj vy, alebo videli. No a žiaci, to vás asi najviac zaujíma, prečo ty a prečo nie iní. Je tu ťažký výber, ale dve vlastne podmienky máme. Reprezentácia školy. Ja viem, že takých žiakov máme veľa na škole. To je ten človek, ktorý si zarába tým, že robí si pasovku, celý čas je niekde nejaký neochonil, idete na vás vybaviť. To je prezidentský palác. To je Centrum. Tamto dievča s fialovou čiapkou a červeným bodím je moja spolubývajúca. je tá Estonka. Ona je ináč veľmi pekná, nevyzerá tak, ale ona